Posloucháte podcast program HRování, který propojuje svět vývojářů a HRistů. Do podcastu si budeme zvát lidi aktivní ve vývojářské komunitě, jako jsou zakladatelé a mentoři z juniorních vývojářských komunit, speakři z oborových konferencí, HRisti a rekruteři specializující se na oblast IT. A dále uslyšíte příběhy začínajících programátorů. Podcastem vás provede Šarka Kousalová, Tech Talent Acquisition Specialist ze společnosti Atakama. A Vojta Mádr, CTO Motion Labu a spoluautor podcastu Dnešním hostem je Svetia Margetová. Ahoj, Svetio. Ahoj. Víš, som mi jak predstaviť? Tak ja som Svetia Margetová, pracujem ako backend developer pre jeden nemecký startup Lisci a zároveň ešte manažujem svoju IT firmu Kompilátor, kde vyvíjame webové a mobilné aplikácie. Ďakujeme za predstavenie a světě, my sme si ťa dneska pozvali, pretože máš veľmi zaujímavý príbeh, takže moje první téma, o ktorom sa budeme baviť, je. Jestli by nám teda mohla uvést, ako sa vlastne do programovaní dostala a jaký ten tvoj príbeh vlastne bol. Moja cesta do IT bola pomerne dlhá, ale ako väčšina IT, ako som začala vďaka počítačovým hram, keď som mala približne 10 rokov a mňa to strašne fascinovalo, čo to dokáže robiť. A keďže ja som bola ten hardcore hráč, tak väčšinu modov išlo vtedy inštalovať iba cez príkazov v riadku. Takže som sa musela v tých 10 rokoch naučiť používať command lineu, začala som si sama nejaké skripty, naučila som sa upravovať tie konfigy, ja som z toho bola strašne nadšená, svierajím, že wow, tie počítače fakt robia ja to, čo chcem, tak nejaká 11-ročná malá sveťa ja sa tam učila programovať a potom s mojim bratom, keď on bol už tak viac na IT orientovaný ako ja, síce bol mladší, tak namiesto toho, aby som si po večeroch čítala Bravo Girls of Britney Spears, tak my sme si čítali o nejakých konfiguráciách grafiky a procesorov a sme sa tešili, ako si budeme proste tuningovať náš počítač. No a na takom čom projekte som začala pracovať na strednej, kde som teda študovala na obchodnej akadémii, ale ja som si povedala, že pre našu cvičnú firmu urobím webovú stránku. Tedy jediným zdrojom bolo, jak psať web. <laughs> tak som sa začala učiť, ako robiť web a tam to bolo ako naozaj veľmi ťažké, lebo celý návod bol ako, že spraviť paragraf. Takže po nejakých dvoch mesiacoch som zistila, že aby to celé dávalo zmysel, treba dať do tabulky ale web bol hotový, všetci boli z toho úplne nadšení, lebo sme boli jediná cvičná firma na Slovensku, čo mala web stránku v tej dobe. No a zároveň som ďaka tomu zistila, že weby není to, čomu sa chcem venovať už v tej dobe, lebo ja som veľmi nemala grafické cítenie a ten web vyzeral ako strašne, tak som nebola z toho taká nadšená, ako teraz súčasní developeri hovoria, že urobíš si frontend a hneď vidíš ten pekný výsledok, tak ja som robila frontend, ale vyzeralo to fakt ako všade snežilo na každej druhej stránke bola tam animácia na každom treťom batone, blikalo to, takže vôbec som načina nebola, ale fungovalo to. No a to ma motivovalo k tomu, aby som sa začala pozerať, keď som mala nejakých 17 rokov, že ako inak sa dá ešte v IT uplatniť. A tak som sa dostala na stránky Univerzity ekonomickej, kde bolo vypísané, že ako sa uplatní programátor. Ja som si tam rovno podala prihlášku, spravila som príjmačky a začala som študovať IT tak nejak prirodzene. No a na tej škole som narazila na to, že síce nás učia dobre programovať, ale chyba mi tam to vysvetlenie toho použitia v reálnom svete, že naše školské úlohy boli na štýl, nakreslí hviezdičkami písmenko H alebo domček, tak ja si rejím, že ako toto uplatním v nejakej práci, že už tedy som nad tým tak nejak rozmýšľala. Takže všetko bolo pre mňa také abstraktné. Tak potom som išla na stránky IT Network a začala som tam riešiť, že ako vôbec tieto IT vedomosti použijem v praxi, a tam som prišla na to, že aby som vedela programovať, tak musím začať najprv chápať tie algoritmické úlohy a celkovo tak viac algoritmicky mysleť. Tak ja som si po večeroch prechádzala tam, čo mali takú sekciu algoritmizácia, tak tam na každý deň boli úlohy niečo na štýl teraz súčasného Advent of Code. A ja som začala úplne, ja som nejak tak prepla myslenie z toho dievčaťa z obchodnej akadémie, čo vedelo urobiť nejaký weba skripty na to také vás programátorské myslenie, že som sa na všetko pozerala už, ako tam dať tie podmienky a úplne som mala taký iný pohľad. No, ale na tej vysokej, ako som bola dosť demotivovaná z toho, že neviem si stále predstaviť dokopy, ako tie príklady z tých forcyklov C použijem, tak som si začala hľadať prácu. Ale zase bolo to 12 rokov dozadu, takže to nebolo také jednoduché. A všade boli vtedy iba džavisti. Ja som asi prešla z pohovorov v Bratislave a všade džava, džava, džava. Ja no tak super, tak džavu neviem. A neexistovala žiadna part-time pozícia a žiadna junior. Oni ako síce inzerátoch mali, že junior, ale prišla som tam. No a my hľadáme juniora, čo má tak 2-3 roky skúsenosti. A ja, no super, tak to ako ja nemám. Tak je nejaká pozícia pred juniorom. No to nie, to sa musíte naučiť. No takže táto iniciatíva nevyšla, potom som ako začala proaktívne písať do tých firiem všetkých, že rovno som napísala, že Java neviem že sa chcem naučiť programovať a že ja som ochotná sa naučiť tie technológie, v ktorých oni robia. No to tiež ako nefungovalo, lebo v tej dobe ako v Bratislave neboli veľmi pripravené takýto proaktívny prístup. Ja neviem prečo, čo ma to napadlo, že ja som si už vtedy povedala, že ak sa chcem odlíšiť v tom svete IT, kde ešte bolo ako minimum IT, ako dajme tomu, že 5%, že si musím urobiť super web, tak ja som si proste na intraku naprogramovala úplne prepracovaný web so všetkými svojimi školskými projektami, referenciami, čo viem. Ono to fungovalo. Ja som poslala iba tri životopisy na skúšku do troch firiem. Išla som jeden deň na pohovor a do všetkých troch ma prijali hneď ako čerstvého absolventa s nula skúsenosťami. A tak ja som si povedala, hm, to by som mala využiť, že idem akože zmaximalizovať efektivitu, tak som nastúpila do tých dvoch stroch a vôbec ma ako nenapadlo, že ako to časovo skoordinujem, lebo som bola ako načená, že dve IT práce naraz, to je cool. Takže našťastie tie zamestnania boli 15 minút od seba, tak sa dalo medzi nimi prebiehať. Ale tam som potom pracovala prvýkrát v skutočnom IT týme. Boli to korporáty. Ale tým, že som tam bola na part-time, tak všetko bolo ako ten deň vybavené. A tam som sa naučila, ako to naozaj funguje v skutočnej robote. A to ja som mala nejakých 21 žerstv ako po štátniciach. A už som mala prvé takéto pracovné skúsenosti, čo nikto z mojich spoložiakov nemal. Oni ako si povedal, že po poštovatníci si dajú voľno a idú sa pripravovať na inžiniera. Iba ja som ako jediná pracovala, oni nechápali, čo to na tom Facebooku píšem, že riešim nejaké skripty a tak. No a ešte super na tom bolo, že som pracovala s mojimi učiteľmi z Vysokej, takže sme sa tam všetci stretli a tiež nechápali, čo tam tá naša svete, ktorá ako sme ju pred chvíľou, sme ju tam na štátniciach dávali známky a už to s nami pracuje v našom týme. A bola som tam teda ešte jediná baba, alebo to tiež ako nebola nejaká kampanž baby do IT, tak som sa cítila taká úplne hamblivá, že kde sú dievčatá na tomto oddelení. Ale celkovo mi s tým kolegovia pomohli a ja som bola už tedy nejaká tak proaktívnejšia, takže som mala tú prácu, ale trošku som tam cítila to odsudzovanie, lebo keď nám v tej prvej práci rozdielovali robotu, tak my sme mali ako napísať všetci po 80 nejakých skriptov. No a ten manažer vraví, že tak tento tu svitky fitky napíše 160, tvoj kolega 80 a ty zvyšné, alebo ty si baba a ty to asi nedáš, tak to si rajím, že hm, tak čo to je? Ale stále berte to tak, že to je 11 rokov dozadu, úplne iný svet. No a nakoniec to skončilo, takže ja som napísala skripty aj za tých kolegov, lebo som sa do toho nejak ponorila som som chcela ukázať, že to aj baby dajú, takže nakoniec ja som mala 120 skriptov a ostatní menej. No ale z tohto korporátneho svetu som chcela ako prejsť trošku viac do toho startupového, tak ja som si povedala, že si tam rok pauzu od školy, a že idem hľadať skúsenosti, tak som sa presťahovala do Brna a tá som sa naozaj zaverala na pol roka na intraku, keďže som to mala ako študent platené v tom medziroku a učila som sa programovať sama v Pythone. A znovu to prepadne do praxe vychýbalo, aká som mala milión svojich projektov, ale vedela som, že to není ono, keď si tam búham kot sama žiadne kódrivo, nejak som sa neposúvala, tak som si našla prácu v dvoch startupov, zase dvoch. <laughs> nikdy jedna práca nestačila. No a tam som sa naučila tomu agilnému prístupu, Vtedy som začala mať oveľa viac odpovednosti vo tých korporátoch, tak tam to bolo, že môj task a nič iné. No a v zrazu startupovom svete som bola zodpovedná za tie deadliny, za to, aby to proste bolo na nejakú prezentáciu funkčné. Musela som veľakrát prioritizovať, že to, čo mám rozpracované, tak ako v tej dobe sa mi to páčilo, ale už potom som zase mala pocit, že sa nejak neposúvam, lebo zase ako to je startup, tak sa trošku kašľalo na to driviu, ako nie, že by v tej dobe existovalo, ale ja som chodila za kolegami, že nech si mi na ten kód pozrú a znovu som mala pocit, že sa neposúvam. Že posúvala som sa vo všetkých iných oblastiach ale v programu, a o tom programovaní som mala pocit, že stagnujem. Tak som jedného nešla zo zúfalstva pri našej škole, v tej Masarykovej, do hospody a tam bolo strašne veľa mužov a o niečo sa tam bavili a strašne sa z toho tešili. A ja som sa spýtala, že čo je to tu za zraz? Oni, no to sú nejakí pytonisti, oni sem chodia raz za mesiac. A tej som zistila, Pythonisti, to by som s nimi mohla rozumieť, lebo ja v Pythone. A tej zo spoznala Honzo a objavila som pivo a až si, že je to, existuje nejaká Python komunita, ale bolo to akurát tej, keď sa rozťahovala späť do Bratislavy, ale... Vtedy som zistila, že existujú nejaké IT komunity a začala som ich zakladať v Bratislave, lebo tam to IT nebolo také ako ešte populárne ako v Česku. No a z tohto startupového prostredia, kde všetko hr, rýchlo, som chcela trošku kľúť. Povedala som si, že idem to pohodlie korporátu späť z toho startupu, ale už som mala veľa skúseností, tak ja som si iba znovu naprogramovala nejaký ešte viac vytuningovaný web, Takže znovu na všetkých pohovoroch ma hneď prijali tie pohovory boli, že som išla na otočku do Bratislavy a vrátila som sa s desiatimi pracovnými ponukami, že jeden deň všetko obehám. A ja som si povedala, že nejdem teraz robiť programátora, ale ako analytika, alebo všetko, čo mi na predchádzajúcich prácach vadilo, že nikde nebola analýza. Takže sa niečo programovalo dvakrát, niečo sa robilo zle, stokrát sa to prerábalo, tak som si povedala, ja to zmením a ja idem robiť analytika. Tak som nastúpila ako IT analytik do korporátu, tam to bolo super, znovu menej zodpovednosti, pohodička, svoje tasky, ale mne zase potom vadilo to pomalé tempo a že tam nemám tú most rozhodovania ako v tom startupe. Takže som v kuse chodila za manažermi, že ja chcem jednať aj s klientami, ale keďže korporát ma nechcel ich ním pustiť, ja som rávala, že neviem robiť dobré analýzu bez komunikácie, tak potom som začala znovu pomáhať programátorom na frontende, takže tak som sa dostala k frontendu a bola to taká dlhá cesta, ale na každej z tých poloprav sme niečo vadilo. Na startupe, že je to hr, hr, bez code review, neplatená robota, nikto nevie, čo robí na korporáte zase, že je pohoda, ale nemám tam tu moc niečo zmeniť, tak som si povedala, že najlepšie bude založiť si svoju vlastnú firmu, kde si skombinujem vlastne to, čo sa mi páči. A, takže keď som zakladala firmu, tak som to zakladala s troma kolegami, čo sme boli seniore, lebo sme spolupracovali v Unicorne a boli sme takí tie znechutení z toho, že ako to tam funguje. Tak sme si povedali, že založíme svoje ako keby nápady do nejakého projektu, tak ja bych sa vrátila ešte trošku na začátek teď. Když vlastne tie ty firmy pořád odmítali, nebo vlastne setkala sa se s, s tolika odmítnutími. Jak sa s tým vyrovnávala, jak sa s tým válčila? No, nejak som si to veľmi nebrala. Ja som vedela, že majú tie požiadavky väčšie a zároveň nám to aj v škole tlkali do hlavy, že musíme vedieť toho viac, aby sme boli programátori. Takže ja som sa nevzdala. Ja som to brala skôr ako výzvu, že aby som sa niekde zamestnala, sa musím v kuse niečo nové naučiť, alebo hľadať proste firmy, kde hľadajú tých juniorov. Ja som potom aj začala riešiť to, že by mohli vzniknúť v stáže tak som spravila nejakú kampa na našej škole, aby sme tie firmy zapojili a prepojili s tými absolventami a vznikli tie pozície pre tých juniorov. Takže takto som na to išla od konca, že zároveň som sa učila, ale zároveň som hľadala riešenie toho problému, aby aj takí ľudia ako ja sa vedeli zamestnať, ktorí tie skúsenosti nemajú. Takže som robila o tom aj potom nejaké meetupy v Bratislave, aby sa to zmenilo tam. A když na to teď tak koukáš späť, niekde by dneska si znova začínala, doporučila by si tým juniorům spíš se do první práce hlásiť do korporátu nebo do startupu? Co ti príde lepší? Tak z môjho pohľadu bol lepší ten korporát, lebo v startupe je to strašne rýchle a ten programátor potrebuje ten čas na to určenie, aby pochopil to zadanie, Takže v tom korporáte má na to priestor a jednak v startupoch nie je vždy dobre vydefinované zadanie. Tam nemá nikto často písať pre tých ľudí, takže oni veľakrát ani nevedia, čo majú robiť, boja sa spýtať. A v korporáte je aj väčší typ, takže je väčšia šanca, že sa im niekto bude venovať alebo bude tam nejaký senior a mentor pre nich. Ale je to vlastne bána z mojej skúsenosti. Neviem, ako za už teraz i startupy, ale v tej dobe, alebo ešte možno aj tak 6 rokov dozadu by som odporúčala ľuďom začať v tom korporáte, alebo v nejakej aspoň strednej firme. A ešte jedna otázka. Vlastne sama říká, že ty startupy môžu byť takový chaotický. Ja to sama viem, protože mám zkušenost ze startupu a neumím si ani moc predstaviť, jak si vlastne zvládala pracovať ve dvou startupech najednou. To je pro mňa úplně jako No bolo to dost náročné. Ale ja som tedy strašne bola ponorená do toho programovania. Ja som cítila ten drev, že sa teraz strašne bola nasávam nových informácií, takže mňa to bavilo. Ja neviem ani ako prešlo 14 hodín denne. <laughs> takže trvalo to veľa hodín denne a ja som v Brne nemala kamarátov, takže som sa nejak nesocializovala. Takže ja som chodila ako z práce do práce, z programovania do programovania a tak nejak to ocípalo. Hlavne, že ma to bavilo, takže ja neviem ani ako šli dni ale neodporúčam to nikomu. <laughs> Radšej naozaj lepší jeden z Oni sa ešte líšili, že jenom to bolo programovanie v Pythone, v Janku a v tom druhom to bolo iba už ako rozvoj tej aplikácie, takže tam toľko veľa práce už nebolo, takže sa to dalo zvládať. Si zmiňovala v tom príbehu, že si začínala nejakým prvním kurzom na Slovensku a zmiňovala si, že sama si založila různé komunity a podiela sa s na tom. Myslíš, že sa to posunulo za tú dobu? Myslíš, že pozitívne sa to posunulo? No rozhodne sa to posunulo, keď si to porovnám predtým kde ako jediný materiálom bolo naozaj pár stránok alebo nejaké staré knihy z knižnice, tak ako teraz je už neomezené množstvo materiálov a vtedy, keď som niečo nevedela, ja som naozaj nemala za kým ísť. Keď som aj za niekým išla, tak mi povedali väčšinou, že skús to inak. To bola celá rada, ktorú som dostala od niekoho v offline svete. Na internete mi nikto neodpísal, nebol vtedy ešte ani Facebook, takže nešlo napísať do nejakej skupiny alebo na stack overflow. Takže aj v tomto sa to posunulo, že keď človek nevie, tak napíše do nejakej skupiny, máme tu tam príklad tie working, kde sa spoloční ľudia stretnú. Takže keby niečo vtedy mám v tej dobe, tak rozhodne ten môj progres je ako rýchlejší, možno niekedy viac motivačný, Alebo mala som také doby, keď som to chcela úplne hodiť za hlavu, že to neviem, končím s tým a ide sa venovať účtovníctvu späť. Takže teraz myslím, že ťa teda tá komunita aj podporí, keď sa zasekneš. Dobre, tak my sa vrátime k teda ktorú teďka máš. Aký sú ako úskalí založit tú... Firmu. No, je to celkom náročné s tým, že my ešte vyvíjame projekty pre klientov, si všetci myslia, že my sme agentúra, čo ja toto značenie úplne nemám rada, lebo sa chcem odlišiť od tých agentúr. Ja veľmi nemám dobré skúsenosti ako s digitálnymi agentúrami, lebo väčšinou po nich preberáme tie kódy, ktoré nie sú veľmi dobré, nedokončené. Takže je to ťažké z toho pohľadu vysvetliť, čo robím, že ja chcem naozaj s tými klientami robiť tie veci, ktoré majú zmysel, naučiť ich chápať to aj ty, že prečo to robíme, prečo to napríklad toľko stojí, ako prioritizovať, takže to mám celkom ťažké na tomto českom trhu. A na jednej strane je to super, že si môžem vyberať projekty, aké chcem, klientov, aké chcem a dať si svoj spôsob vývoja, lebo v tých zamestnaniach proste som dostala projekt a nemohla som povedať manažerovi, že to robi nechcem, to by som zrovna mohla napísať výpoveď. Takže v tomto je to dobré. Ale zároveň je to ťažšie s tým, že nie vždy viem odhadnúť, akého klienta si vyberiem, lebo z tej prvej komunikácie to človek niekedy nezistí. A je to oveľa ťažšie ukončiť spoluprácu s klientom, s ktorým sa nesadneme, ako dať výpoveď iba zo zamestnania, ako zamestnanec. Väčšinou je to tak už na rok práce zbaviť sa toho, dokončiť to ten projekt a tak ďalej. No a potom sa mi na tom páči to, že môžem tam presadzovať tie svoje vlastné nápady, čo som ani v startup, ani v korporáte nikdy nemohla. Môžem si tam pretlačiť svoj dizajn, lebo aj keď sme niekde pracovali, tak väčšinou sme dostali grafiku a nikto ma nepočúval, že to není navrhnuté pre iOS, Takže tu si to vydúpem, lebo je to moja firma a som spokojná a niekedy klientovi poviem, že keď sa vám nepáčia naše návrhy, tak ako nejdeme spolupracovať. No ale je to ťažké práve z toho pohľadu hľadať a tých nových ľudí a je tam tá veľká zodpovednosť. Asi najťažšie na tom riadení je to, že v IT sú strašné prestoje. Ako kým sa to vydefinuje, nakreslí, spraví API a dojdeš k tomu frontendistovi, tak tam strašne veľa ľudí v tom procese nemá čo robiť a na niečo sa čaká a tí ľudia sú z toho strašne demotivovaní, tak tam sú iba dve možnosti. Ty prestaj im platiť a oni sa ako si a začnú si robiť svoje projekty a stratia tú motiváciu potom, keď príde task pracovať, alebo im dať viacej projektov, čo tiež nikto nemá rád, lebo potom tam je to svičovanie a človek skáže z tasku na task. Tak asi takto to skoordinovať je to najťažšie z môjho pohľadu. A udržať tých ľudí motivovaných potom. A podľa čeho si ty vybíráš ty technologie? Podľa toho, co znáš, nebo podľa toho, co třeba objevíš ešte novýho? No, začala som tým, čo poznám, lebo samozrejme som si tak vystávala tým a bolo by ťažké začať na niečom, čo nie. Takže na backende mám samozrejme Python, na Node.js a na frontende React, ale samozrejme sa snažím nestagnovať, takže sledujem, čo sú nové technológie a ako sa to mení. Takže ak je to nejaká novinka v Pythone alebo v JavaScripte, že sa nedržím fixne toho Reactu tak tam ako nemám problém sa prispôsobiť. No a už sa nám stalo, že niekedy sme sa museli prispôsobiť technológie klienta, tak som našla na to cieľa nešpecifikovaných zamestnancov a niečo sme robili v PHP, ale není to často. Tak ja ani tu Javu sa znovu neobjevila od tých školy. No o tej stále utekám. Ako nič proti Jave, ani čo to nemám, ale na mňa to bolo tak komplikované, lebo my sme na vysokej mali príklady s kačkou, ktorá sa topila v oleji a možno to tam zanechalo nejaké následky. Ten vzorový príklad na OHP učenie v Jave. Zmenila si několikrát, že si vybíráš za Znamená to, že chodíš přímo na ty pohovory ty, nebo máš niekoho, nejakého v HR istu HR-istku, ktorý ti s tým pomáhajú? No keďže sme úplne malá firma, tak tam chodím ja. A tým aj, že sme takí menší, tak chcem pracovať v týme s ľuďmi, ktorí budeme mať také blízke vzťahy, lebo sa tam že si poznáme, pravidelne komunikujeme. Takže som tam ja a ešte jeden z kolegov, s ktorým bude ten nový kolega potenciálny pracovať. Tak tým pádem mňa zajíma, jak si ty zamestnance vybíráš, co je pre tebe dôležité? No ja som sa rozhodla rozdeliť si tie výborové procesy na viacero ako druho, podľa toho, koho hľadám. Takže ak hľadám niekoho iba na nejaký taký dočasný projekt, tak väčšinou pošlom nejakú jednoduchšiu pohovorovú úlohu s tým, že ja tým ľuďom jasne dám vedieť, že to je nejaká dlhodobá spolupráca alebo iba na part-time. A keď hľadám niekoho už seriózne do týmu, tak som si povedala, že im nebudem dávať tie veľké pohovorové úlohy, ako má uplifting. Ono je to super na prehodnotenie, ako čo ten človek vie, ale ja som toho názoru, že keď už to zabera týždeň času vypracovať to, tak to už by mal človek dostať za to platené. Tak som si povedala, že skúsim si vymyslieť nejaký projekt pre nás ako kompilátor, kde viem, že keď tí ľudia niečo naprogramujú, tak to potenciálne použijem a viem im za to zaplatiť aj a chcem sa zároveň pozrieť na to, ako by vedeli pracovať v tíme, lebo pre mňa je možno dôležitejšie to, ako vedia programovať, ako vedia komunikovať, keďže sme hlavne remote. Takže ja im nastavím vyslovene tak projekt, ako máme na skutočných projektoch, dám tam ten Kanban board a poviem im iba v zadaní, že aby si to používal, tak musíš to presnúť do in progress, do testu, kľudne sa spýtaj na ten task a dajem na to týždeň, oni to vypracujú. Ja úplne celý týždeň sledujem, ako komunikujú, čo sa pýtajú, potom, ak napríklad urobia celý jednu obrazovku, im naozaj za to zaplatím s tým, že sa dohodneme na začiatku, koľko to bude stať a na základe toho ich vyhodnotím. Alebo to robím tak, že im dávam nie ani nič programovať, ale skôr to berem ako taký pokec s tými ľuďmi, prečo tie technológie používajú alebo prečo daný framework. A pozerám sa na to, ako rozmýšľajú a tým zistím, či tomu chápu aj do hĺbky. Napríklad teraz, keď hľadám na React programátora, tak sa ich spýtam, že či by nahradili toto use reform, a ak áno, tak prečo a prečo tam nedajú tie use dating? Alebo im niekedy tam taký chyták do zadania a to sa celkom dá ľahko vyfiltrovať potom, koho chcem prieť a koho nie. Lebo sú ľudia, ktorí si ako tú logickú vec tam všimnú a strávia proste týždeň tým, aby to nejak ohekovali, naprogramovali, strávia na to hodiny času. A potom sú ľudia, ktorí mi buď tak opatrne napíšu, že či tam nemám náhodou chybu, a vtedy viem, že sa na tým zamysleli, alebo to sa mňou prekonzultujú. A vtedy viem, že aha, tak to je super človek, že o tom rozmýšľa a neimplementuje každú blbosť. No a jedna z tých najdôležitejších otázok pre mňa je, že či sa vedia vzdať nejakého dokonalého kódu a či chápu pravidlo 80-20, čo mi mnoho ľudí odpovedá, že keby si majú vybrať do konca sprintu, či naprogramujú ten svoj vysnívaný, vypiplaný kód, alebo teda sú ochotní trošku improvizovať, tak mnohí mi povedia, že oni by radšej pracovali po večeroch do jednej rána a dali by si tam ten svoj krásny kód, aj keď by hrozilo, že to nestihnú. A potom sú takí, ktorí mi na to povedia, že boli by schopní proste tam dať nejaké improvizovanejšie riešenie s tým, že v ďalších sprintoch sa to refaktoria, aby nevznikol technický dlh tak aj to je celkom pre mňa dôležité, že ako vedia prioritizovať. A ja už vôbec nerozlišujem medzi juniorom a seniorom, lebo mala som v týme už aj ľudí, čo 12 rokov programujú a nevedia tie nové technológie. Vôbec nevedeli používať naše nové frameworky v reakte a vlastne finálne ten kód vyzeral úplne ako človek, čo začína na kód review, rovnako času potrebovali. Takže ja to skôr berem ako taký pokes s tým človekom, čo vie, čo sa chce naučiť, čomu sa venuje a hlavne ideme o to, ako logicky rozmýšľa. Ja to berem tak, že programovať sa už potom vie naučiť každý, kto je rozmýšľa nad tým ako tak. No a kde ty ľudí hledáš? Najčastejšie ponovám na Instagrame, <laughs> kde by to nikto nečakal, ale ja si spravím graficky pekný inzerát v kanve. Vypublikujem to v tom dizajne Instagramovej story alebo príbehu alebo toho postu a ľuďom sa to páči. Oni si robia screenshoty a poslali mu to na Facebook, že aha, videla som, že niekoho hľadáš. Potom idem do Facebookových skupín, do tých IT hľadám prácu, ale tam už to prestalo fungovať, neviem, čo sa stalo na Facebooku a teraz ponúvam na LinkedIn. -e. Takže... A väčšinou tam napíšem úplne iba z môjho pohľadu. Nevypisujem tam ani technológie veľmi, ani kto sme, ani ako pracujeme, ale skôr napíšem tú jedinú zaujímavú vec, čo na tom projekte je, ktorá by mňa zaujala ako ajťáka. Ako nedávno teraz som hľadala reakťáka na veľký projekt, tak som tam dala práve, že na backende robíme zaujímavú infraštruktúru s citusom, kde budú nejaké multitenance inštancie a že to bude výzva. A strašne veľa ľudí sa mi na takýto inzerát potom ozve. Takže si myslíš, že je dobrý nápad, pokud rekruter nebo rekrúterka chce dať třeba na ten LinkedIn správu ven, hľadám toho a toho. Myslíš, že je dobrý nápad, aby to skonzultoval teda s nejakým ajťákem nebo ajťačkou, co tam vlastne napsat? Ja si myslím, že áno, lebo som to testovala aj v praxi, keď som nastúpila ako Python programátor do automatu a potom som pozrela na ten inzerát, keď hľadali nových Python developerov, že čo tam majú napísané, tak som im to celé zoškrtala a zrazu sa im 5 ľudí ozvalo ešte ten deň. Takže, no a samozrejme, ako klasická každá firma, tam mali milión požiadaviek, ja rávim, že ja som tu pol roka, a som polku z tých vecí, čo tam máte vypísané, nepoužila, že prečo to chcete od toho človeka, veď tým ho úplne vydesíte. Takže takisto ako hovorím klientom, keď robia svoj projekt, že uberajte si funkcie a budete mať MVP, tak takisto hovorím HR kolegom, že uberajte z tých požiadaviek a nájdete aj správnych ľudí. Potom sa to dá naučiť, veď vždy tam bude niekto. Ravím, vyhľadáte ľudí na use case, ktorý bude ten človek raz za rok robiť, že stlačí button a nasadí na AWS. Tak sú tam požiadavky, že AWS uh, deployment skúsenosti DevOps a podobne. My sme tady měli v podcastu rozhovory s rôznymi IT komunitami napříč Československo. Myslíš, že to pomůže, kdyby si sbíral zaměstnance, to pre tebe nějaký měřítko, když človek třeba absolvuje, neviem digitální akademii nebo nejaký kurz IT v IT? Tak pre mňa je, lebo vidím, že sa o to zaujíma, že do toho šiel, tým, že som sama bola v týchto mentoringových programoch, aj na druhej strane viem, koľko to zaberá času pre si tým. Robia to väčšinou ľudia po večeroch, po prínej práci, takže už len tým majú môj rešpekt, že do toho dali ten čas. A sama som aj bola na tej strane mentora v Čechy, kde som ich mentorovala. A videla som, ako na tým rozmýšľajú a potom som im dala šancu, že som ich rovno zamestnala v mojej firme a fungovalo to ako dobre. Takže ja si myslím, že to pomáha a pozerám sa na to. Ako než by som iba toho rozhodovala, ale majú tí ľudia v mojich taký plusový bod, že sa na to dali, lebo aké je to náročné. My takhle moc ďakujeme za rozhovor s tebou, byla to trošičku netradiční dev story pro nás, vlastně bylo to jednak ten tvůj příběh, ale i užiteční rady, pokud by si chtěl třeba někdo založit firmu a zajímaly ho nějaký typy ohledně hiringu. Děkujeme ještě jednou, že si přišla a já věřím tomu, že se ještě někde setkáme nebo uslyšíme na nějaký další zajímavý témata. A já děkujem. Díky tak sme se dostali na konec našeho povídání. Sledujte nás na LinkedInu, Instagramu, nebo vám napište váš feedback na infozavináč program po případě nám napište do podcastových aplikací. Naslyšenou zase za 14 dní.